Dneska tu máme trošku nezvyčajné videjko. Miesto nejakej hry či tech srandičky, to bude práve anime Takopi's Original Sin, ktoré sa stalo jedným z mojich najobľúbenejších digitálnych médií, s ktorým som sa kedy stretol. A na moje prekvapenie minimálne na CZSK scéne som si nevšimol, že by sa mu venovala zaslúžená miera pozornosti, čo ma vlastne aj motivovalo k vytvoreniu tohto videa. A ak aj ty poznáš nejaký dobrý seriál, anime či hru, ktorú by som si mal určite zahrať alebo pozrieť, tak sa s ňou nezabudni podeliť dolu v komentároch, prípadne hodiť odber so zvončekom, pretože možno práve o nej bude ďalšie video. Už ale nebudem dlhšie zdržiavať, dúfam, že máš snack ready, lebo video práve začína. Ako som už v úvode spomenul, Takopi's Original Sin sa mi zapáčil natoľko, že sa takmer okamžite zaradil medzi pár mojich najobľúbenejších seriálov a filmov. A očividne nie len mne, keďže na IMDb sa stal druhým najlepšie hodnoteným seriálom, respektíve minisériou, umiestnenou hneď za Breaking Bad. Preto, ak si ho plánoval pozrieť, tak neváhaj a okamžite si ho zapni. A pre tých, ktorí o ňom nepočuli, alebo len čosi málo, je tu prvá časť videa. V tej druhej, primárne určenej pre tých, ktorí anime už videli, som si pripravil kratučký rozbor mojich postrehov so spoilermi ku koncu videa. Príbeh začína pomerne jednoducho. Roztomilučký mimozemšťan Nu An Kf zo šťastnej planéty priletí na Zem šíriť radosť. Po jeho príchode ho objaví malé dievčatko Shizuka, ktorého pre komplikovanosť jeho mena a chobotničí vzhľad pomenuje Takopi. Ako už možno z vlastnej skúsenosti vieme, pre mnohých Zem určite nie je tým najšťastnejším miestom vo vesmíre. A to pre Shizuku platilo dvojnásobne. A tak sa náš dobrák Takopi ako správny happy end rozhodol vziať jej osud do vlastných rúk a urobiť ju opäť šťastnou. Čo pre tvora nechápajúceho medziľudské vzťahy a pozemský život zrovna najľahšia úloha nebola. Jeho happy gadgety drobný úsmev nakrátko síce vyčarili, no sceliť krehkú detskú riehami biedy a šikany poškodenú dušičku skrátka nedokázali. Shizuka totižto pochádzala z chudobnej rodiny. Otca roky nevidela a jediné, čo mu po ňom ostalo, bol jej jediný priateľ, psík Čapi. Jej matka sa zase živila ako ľahká žena, čo z nej automaticky robilo ideálny terč pre šikanátorov a agresorov. Tu prichádza prvý bod, v ktorom toto anime naozaj exceluje, a to je hra na city diváka. Sice to môže znieť trochu ako nejaké klišé, ale Takopi's Original Sin to zvláda na výbornú. V priebehu pár minút si divák dokáže vybudovať silné sympatie k hrdinom a veľké množstvo sledujúcich sa dokáže práve s jedným z nich, možno aj viacerými, zžiť. Hovoriac o hrdinoch, tých nám anime predstaví viac, pričom každý z nich je v aktívnom strete s nejakým novodobým problémom, ktorý mal silne negatívny vplyv na ich duševné zdravie a život. Čím sa dostávame k druhému bodu? Kritike modernej spoločnosti. Zásadne hlavne v prvých dieloch poukazuje na duševné zdravie detí. Ukazuje nám, že depresia a úzkosť dokážu prežívať nielen obete, ale aj agresori či nestranní pozorovatelia. A fakt, že niektorí navonok úplne šťastní ľudia, kľudne aj z dobrých pomerov, môžu trpieť bez toho, aby to vlastne dávali najavo. Tiež jasne ukáže ich možné spúšťače v podobe sociálno-psychologických problémov, zväčša pochádzajúcich z chybne funkčných vzťahov rodinách, a tiež naznačuje ich následky a vplyv na každého hrdinu. Keby sa však jednalo len o emóciami nabitý dokument, tak by Takopi určite pár divákov oslovil, ale nestačilo by to na to, aby u mňa píkol až tak vysoko. Čo teda odlišuje toto anime od ostatných? Naozaj fantasticky zvládnuté svižné tempo rozprávania. V priebehu 6 epizód nám táto ružová guľa naporcovala viac napínavých scén a zvratov ako bežné 24 epizódové anime či akýkoľvek tuctový hraný západák. Ak sa vám pri pozeraní bude zdať, že sa veci vyvíjajú až moc dobre, každú chvíľu môžete čakať facku v podobe nového prúseru. A než sa nestihnete spamätať, schytajte pravý hák v podobe masívneho plot twistu. A to kľudne aj niekoľkokrát v priebehu jednej epizódy. Anime sa dokázalo udržať moju pozornosť od začiatku až do konca. Preto by som chcel pochváliť rozhodnutie tvorcov zvoliť kratší 6-epizódový formát, ktorý bol dostatočne dlhý na odprezentovanie fantastického príbehu, ale zároveň dosť krátky na to, aby tam nemuseli pchať zbytočné filery. Na druhú stranu to zase aj eliminovalo priestor na objasnenie situácií medzi niektorými epizódami, a tak si ich divák bude musieť skrátka domyslieť. Preto v nich prvých pár minút pôsobilo trošku metúco, kým si človek nedal 2+2 dokopy. A určite pár ľudí zamrzí aj absencia akéhokoľvek dabingu. Minimálne v čase, keď na tomto videu pracujem, je anime dostupné len v japončine s titulkami, bez oficiálnych zmienok o nejakých zmenách do budúcna. Mimochodom, ten origo japonský dubbing je ale že fest dobrý. Daberi naozaj predviedli neskutočnú prácu
čo v anime plnom emocionálnych momentov je nielen nevyhnutné, ale určite to bolo pre nich aj náročné, čiže pomyselný klobúk dole. A aj keď by som chcel túto časť videa kvôli YouTube algoritmu ešte o kúsok natiahnuť, bohužiaľ moc nemám ako. Artstylu a animácii niet moc čo dodať. Obe sú za mňa výborne zvládnuté a každú scénu toto duo naservíruje presne ako si to vyžaduje situácia. Smutné vám vyhodia zimomriavky a vytlačia slzičky a tie viac goofy vedia pôsobiť vtipne a milúčko. Aj keď tých tam fakt moc veľa nečakajte. Teraz už ale nasleduje časť so spoilermi. Čiže ak ťa Takopy zaujal, bež si ho pozrieť a samozrejme sa potom vráť. Alebo aspoň hoď rozlúčkový like. Díky. Hneď na úvod sa rovno vrátim k druhému bodu. Tej kritike modernej spoločnosti. Príbeh sa hlavne snažil priblížiť život tých detí v tomto prostredí, ale zároveň výborne na pozadí vykresloval svet dospelých, respektíve jeho dopad na detských hrdinov a skvele to premieta do ich osobností. Marina mala sklony k agresii a násiliu. Väčšina ľudí, vrátane mňa, ju okamžite označili za záporáka, dokým nám o pár minút neskôr anime neukázalo, že v podstate nič iné ani zo svojej domácnosti nepoznala. Čo mimochodom zdôraznil aj Takopy v 5. epizóde, keď povedal, že sa k nemu chová jak jej mamina. Z Shizuky sa pomaly stával šialený manipulátor, hrajúci na city Azumovi. Pravdepodobne rovnako ako si jej mamka omotala Marininho otca. A chudák Azuma bol schopný pre ňu urobiť čokoľvek, len aby sa mu dostalo uznania a pozornosti, ktoré sa kvôli šialeným nárokom doma nedočkal. Plus muži zvyknú robiť hlúposti, keď operenec nedokáže obsedieť v hniezde. Či už sa to niekomu bude páčiť alebo nie, trošku ma prekvapil koniec. A je tu jedna drobnosť, ktorú by som rád vypichol. Z Takopyho obeťou som úplne OK a prišlo mi to ako dokonalé zakončenie seriálu, nesúcom sa v smutnom duchu. Skorej ma ale zaskočilo, že chobotničak zo sekundy na sekundu vytásil novú abilitu, o ktorej dopredu nebola žiadna zmienka. Vytvorilo to síce moment prekvapenia, ale nie zrovna spôsobom, ktorý by som obľúboval. Hlavne keď nejedno anime trpí týmto problémom. Takopymu som to ale ochotný odpustiť, keďže túto kartu z rukáva vytiahol len raz a ostatné zvraty boli nečakané a stále mali hlavu a petu. Takopy's Original Sin však stále považujem za absolútny pík a dúfam, že v budúcnosti uvidíme viac podobných sérií s napínavým, no pri srdci bodajúcim príbehom bez žiadnych zbytočných filerov a naťahovačiek. Ja ďakujem, že si vydržal až do konca. Nezabudni sa v komentároch podeliť, čo považuješ za pík ty. Každému odporúčeniu sa poteším. A ak by si chcel podporiť tvorbu ďalších videí, like alebo odber mi určite pomôže šplhnúciu YouTube algoritmu. Zatiaľ sa maj a vidíme sa u ďalšieho videjka.